Vítajte vo videu, ktoré slúži ako jednoduchý manuál k pripájaniu a používaniu nášho svetelného smart systému. Je to unikátny systém, ktorý komunikuje priamo s našimi aplikáciami a slúži ako efektívna motivácia našich používateľov. V aplikácii ABCHCK je ako doplnok klávesnice, kde ho môžete využiť v module farby, kde dieťa vyberá farby, ktoré zobrazuje náš svetelný systém, alebo v module zobraziť obrázky v časti témy, kde môže dieťa ľubovoľne prepínať farby a nasvietiť tak miestnosť podľa svojho vlastného výberu. V komunikátore a jeho aplikácii slúži svetelný smart systém v module farby na učenie farieb, ale je prepojený aj s celou aplikáciou a tak každý výber kocky danej farby sa odrazí aj na nasvietení miestnosti pomocou nášho svetelného smart systému. Na ovládanie systému slúži ikonka, ktorá je na pravej strane aplikácie. Rovnaká ikonka slúži na ovládanie aj v aplikácii ABCHCK. Aj postup, ktorý si vysvetlíme ďalej, je tiež rovnaký. Preto ho vysvetlíme na aplikácii Komunikátor, ale obdobne ho uplatníte aj pri aplikácii ABCHCK. Pre komunikáciu a pripojenie svetiel k aplikácii je potrebné mať aktívny aj tzv. Most. Ten je pripojený na internet a prostredníctvom Wi-Fi sa naň napája svetlo. Pre pripojenie a používanie je potrebné svetlo mať buď nabité, alebo ho mať v sieti zapojené. Na spodnej strane svetla nájdete jedno tlačidlo. Slúži jedným stlačením na zapnutie svetla a podržaním v intervale 3 sekúnd svetlo vypnete. Pre prepojenie mosta s počítačom je potrebné mať svetlá, most a počítač na jednotnej sieti Wi-Fi. Ak máte spárované svetlá s mostom, môžete v aplikácii kliknúť na ikonu a aktivujete tak proces pripájania svetla k aplikácii. Následne sa otvorí okno, ktoré vás navedie ďalším postupom. Pripájať budete most, nie konkrétne svetlo. Na jednom moste môžete mať napárovaných aj viacero svetiel, čo je výhodou, lebo môžete tak nasvietiť miestnosť ešte intenzívnejšie. Po kliknutí na ikonku Vyhľadať, kliknete na ikonku Registrovať. Následne na krabičke mostu stlačíte tlačidlo a potvrdíte registráciu. Zelená ikonka vám signalizuje, že svetlá sú pripravené k používaniu a inštaláciu ste zvládli. Tento postup nie je potrebné opakovať stále. Registráciu mostu je treba vykonať len vtedy, ak o to aplikácia požiada. Stáva sa to vtedy, ak bol most napríklad odpojený od internetu a je potrebné znova ho registrovať. Vždy je však dôležité na túto ikonku kliknúť, aby sa z bielej zmenila na zelenú a aby sa svetlá pripojili k aplikácii. Aj keď sa tento postup môže zdať komplikovaný, nie je tomu tak. Stačí ísť podľa inštrukcií, ktoré máte a veríme, že to zvládnete a budete si užívať nezameniteľné chvíle pri používaní našich svetelných efektov.